kolegovia, mám pocit, že pre Európsku úniu je extrémista pomaly už každý občan s iným názorom. Pred 10 rokmi to slovo extrémista poriadne v politike ani neexistovalo a dnes pri vláde netolerantných liberálov je za extrémistu označovaný pomaly už každý. Pamätám si pár rokov dozadu, kedy nie ja, ale seriózne západné médiá označovali ukrajinský pravý sektor a ten batalión Azov ako neonacistické organizácie. Zrazu nikto nič nevidí, nikomu to nevadí. Pýtam sa, či toto je tá objektivita. Prečo sa tu v tomto pléne nikdy nehovorí o ľavicovom extrémizme, ktorý je takisto rovnako nebezpečný, dokonca nebezpečnejší, pretože mnohí ľavicoví extrémisti sú pri moci. Na jednej strane rozprávajú o osobných slobodách, ale zavádzajú povinné očkovanie a covid pasy. Na druhej strane rozprávajú o slobode slova, ale zavádzajúcu cenzúru. Ľudia nie sú slepí a nie sú ani hlúpi, prosím vás, tak vidia, kto je ten skutočný extrémista, kto ich oberá o slobody, kto ich oberá o dôstojnosť. A jedného dňa to, myslím si, že vo voľbách všetkým týmto ľuďom spočítajú. Ďakujem.